17. marca sa na svojom druhom tohtoročnom rokovaní zišlo mestské zastupiteľstvo v Holíči. Členovia poslaneckého zboru sa takto poprvýkrát stretli na spoločnom zasadaní v priestoroch novotvoreného kultúrno-osvetového centra. Má to úplne iný náboj a som presvedčený, že aj v budúcnosti si občan sem nájde cestu aj vtedy na to rokovanie mestského zastupiteľstva, keď sa ho to konkrétne nebude dotýkať, lebo ono tak býva, že vždy prídu iba tí, keď riešia svoj nejaký problém alebo boliestku. Všetkých 15 prítomných poslancov v úvode schválilo záverečný účet a celoročné hospodárenie mesta Holíč za rok 2015 bez výhrad. Celkové príjmy za uplynulý rok boli 10 457 780 eur. Výdavky boli v objeme 10 349 959 eur. Výsledok rozpočtového hospodárenia je prebytok vo výške 107 829 eur. Z tohto prebytku sa v zmysle príslušného zákona vylučujú prijaté dotácie, ktoré neboli do konca roka vyčerpané a budú použité až v tomto roku. Tie tvoria čiastku 32 955 eur. Zostatok prebytku je tak vo výške 74 874 eur. Jeho použitie na tvorbu rezervného fondu mesta poslanci jednomyselne schválili. Ako vo svojom stanovisku k záverečnému účtu uviedla hlavná kontrolórka. Konštatujem, že záverečný účet bol predložený v súlade so všetkými právnymi predpismi. Som pozitívne naladený a prekvapený, lebo bolo avizované zo strany finančného oddelenia, že prebytok budeme mať okolo 30 tisíc eur. Bolo to nakoniec vyše 100 tisíc. Samozrejme, pár 10 tisíc bolo už účelovo viazaných, čiže ten záverečný prebytok, ktorý ide do, alebo v rámci záverečného účtu, prebytok vo výške necelých 75 tisíc eur ma potešil. Samozrejme, že už sme prvou zmenou rozpočtu z neho čosi ukrojili, akorát ma teší, že teda na tie avizované opravy chodníkov a ciest nám zostáva okolo 220 tisíc eur. Malo to byť už minulý rok, ale k tomu som sa vyjadril, že boli tie rozkopávky, či už to bolo z Eurotelu, z Orange a tak ďalej, kde zo zákona sme museli tie povolenia vydať, takže bolo by relevantné, aby sme počas toho rozkopávkového minulého roku riešili chodníky na Mirka Nešpora. Tie chodníky treba upraviť aj tam, či onám v jednotlivých tých kvadrantoch mesta. Musíme vyhodnotiť, v jakej sme finančnej kondícii. Myslím si, že po prvom pol roku, 2016 roku, nachystám materiál spolu s finančným oddelením na predloženie, že budeme schopní zobrať úver vo výške nejakých 250-300 tisíc eur, ktorý by bol účelovo viazaný na rekonštrukciu tejto našej, nazvime to, dopravnej infraštruktúry. V súvislosti s úverovou zaťaženosťou mesta primátor uviedol, že k 31.12.2015 dosiahla úroveň 40,24%. Sme v dobrej finančnej kondícii a samozrejme aj vďaka tlaku Združenia miest a obcí Slovenska a Únie miest, kde mesto Holíč je v jednej aj v druhej stavovskej organizácii členom, tak tento tlak na vládu a hlavne ministra financií Slovenskej republiky vygeneroval späť vrátenie k tým 70% z tej podielovej dane, to znamená z dane príjmu fyzických osob, ktoré sú prerozdelené. Takže tie finančné prostriedky, ktoré boli naplánované v tom trojročnom rozpočte, sa navýšili, takže ostáva aj nejaké percento malé na tie vlastné kapitálové výdavky a samozrejme aj sme v dobrej kondícii na splácanie úverov, ktoré sme tak ako zdedili, tak potom aj prijali, za ktoré sa robili tie investície v meste, ktoré boli predmetom toho odpočítavacieho nejakého procesu, ktorý sa robil ku koncu roku. Čiže to, čo som aj hovoril, ten úver najbližší v tej výške nejakých 250-300 tisíc eur nezaťaží
mesto takým spôsobom, že by to mali občania pocítia to iba v tom smere, že bude zrekonštruované väčšie percento, či už ciest, ale hlavne tých chodníkov v meste. V ďalšom bode poslanci jednomyselne schválili návrh na poskytnutie dotácií z rozpočtových prostriedkov mesta Holíč. Pre tento účel je vyčlenená čiastka 73 tisíc eur, ktorá bola rozdelená medzi úspešných žiadateľov o dotáciu. Športové, kultúrne a spoločenské organizácie a záujmové združenia pôsobiace v Holíči tak dostanú celkovo o 20 tisíc eur viac ako v roku 2015. Poslanci schválili aj prvú zmenu rozpočtu roku 2016. Predmetom tejto zmeny bolo najmä navýšenie nenávratného finančného príspevku na rekonštrukciu juhovýchodného bastiónu o 150 tisíc eur, poskytnutých z norského finančného mechanizmu. Zastupiteľstvo jednomyselne schválilo tiež použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu mesta Holíč vo výške 17 500 eur na spolufinancovanie projektov Európskej únie. Už konečne ten areál zámku a všetko to, čo k nemu prináleží, bude mať ten patričný level a pripravenosť na tie podujatia, ktoré v minulom roku chýbali a tento rok s takou väčšou slávou a pompou sa začali realizovať. Či už samotné otvorenie tohto priestoru, uskutočnenie Dňa žien, čiže Mesto ženám, MDŽ, bola tu výročná členská schôdza jednoty dôchodcov, 350 ľudí, za chvíľu máme Deň učiteľov na 1. apríla, čiže tiež vyše okolo 300 návštevníkov som príde. Čiže mám radosť, že to nie je, ako som sa dočítal na nejakých internetových stránkach, iba pre vyvolených. Áno, to sa mi zdálo byť cestné, ale zase neberiem názor prispievateľa, ale bohužiaľ pre neho je to úplne naopak. Na základe novely zákona o výbušninách, výbušných predmetoch a munícii mesto Holíč prijalo opatrenie slúžiace na zabezpečenie verejného poriadku. V tejto súvislosti sa mestské zastupiteľstvo jednomyselne uznieslo na všeobecne záväznom nariadení o podmienkach používania pyrotechnických výrobkov na území mesta Holíč. To vnímam maximálne pozitívne, lebo hlavne starší občania s tým mali posledné roky veľký problém. Chápeme, že na to Silvestra, ešte na Nový rok, keď sa búcha s tou pyrotechnikou, to je v poriadku. Ale zase je to vec názoru, samozrejme. Mladí pozerajú na túto skutočnosť ináč než my starší. Ako pozitívum primátor vníma aj realizáciu rekonštrukcie verejného osvetlenia v meste, ktorá začala v uplynulých dňoch. Výsledkom bude nielen zvýšená efektívnosť a kvalita osvetlenia, ale tiež výrazná úspora elektrickej energie, a teda i mestských financií. V noci každý jeden, kto je šofér a šoféruje nejaké motorové vozidlo, ten rozdiel vidí, hlavne teraz v tých jednotlivých kvadrantoch mesta, kde už je vymenené a kde ešte svietí to oranžové svetlo, pomarančové, takže je to badateľný rozdiel. V ďalšom programe si poslanci vypočuli a zobrali na vedomie správy o minuloročnej činnosti mestskej polície, dobrovoľného hasičského zboru i mestskej knižnice, ako aj správu riaditeľa okresného riaditeľstva policajného zboru Skalica o bezpečnostnej situácii v meste Holíč za rok 2015. Mestské zastupiteľstvo sa jednomyselne uznieslo na dodatku číslo 1 všeobecne záväznému nariadeniu o prevádzkovom poriadku pre pohrebisko v Holíči. Keďže pri vstupe na pohrebisko motorovým vozidlom dochádza k poškodeniu chodníkov a zelene, bude vyberaný poplatok vo výške 10 eur. Túto čiastku bude treba uhradiť hlavnej pokladnici mesta ešte pred začatím stavebných prác. Od poplatku sú oslobodené vozidlá pohrebnej služby mesta Holíč, polície, záchranného systému a firiem zabezpečujúcich výstavbu, údržbu a opravu objektov pohrebiska vo vlastníctve mesta Holíč.